It's okay, I'm good. Let's go! Yeah, yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars out. Let's have a toast to celebrate. Čaute ľudia, takže ja som Maťo. Ja som kapitán PHD. A vlastne rozhodli sme sa, že natočíme nejaký kanál, kde vlastne ukážeme si nejaké vynálezy. V tomto kanále pôjde o vynálezy kanón, výherný automat, nekonečný zdroj kameňa a farma na vajíčka. Takže teraz si ukážeme katapult, ktorý zalági. Takže vlastne kapitán nám to ukáže, ako to funguje. Ahoj. Mám to stlačiť? Áno. Ja sa bojím. Môžem stlačiť. Ja nemusíš, ja už som to stlačil. Krúci to bude bolieť. Takže jednoduchý katapult, ktorý vás vystrelí do vzduchu. Len potom v vlastne survival, ak dopadnete a nedopadnete do tej vody, je to trochu bolestivé. Dobre, takže teraz si ukážeme, ako katapult postaviť. Je to veľmi jednoduché. Spravíme si 3x3 klesky a do stredu dáme vodu. Po bokoch si dáme TNT. Sem si dáme nejaký blok, na neho rudit a celý obvod obtiahneme ruditom. No tak čo. Dobre. Vlastne toto je celkom hotové. Kapitán nám to zase ukáže, takže tiež Prečo zase ja? Funguje. Máš smolu, no. Rusy, no. Dúfam, že to funguje. Takže to je všetko od katapultu. Ideme ku ďalšiemu a to je farma na kameň. Takže to je ďalšie a to je vlastne farma na kameň od kapitána. Ukážeme si, ako to funguje. Takže prídeme, rozbijeme si kameň a znova sa nám tu vytvorí. Nemusíme chodiť nikde. No takže teraz kapitán ukáže, ako si niečo takéto postaviť. Takže tu nás si zničíme jednu kocku, takto do zeme. Musí to byť takto urobené, aby tam stekala vlastne voda. Tu navylejeme vodu. Voda musí stekať do tej kocky, nesmiete nikde inde. Potom urobíme takto dookola. A tu navylejeme lávu. Vlastne láva sa spojí s tou vodou a máme kameň na svete. Maťo, kde si? Tu si. Takže to je asi tak všetko od farmy. Takže to je náš ďalší vynález a je to výherný automat. Dnes si môžeme aj ukázať. Stisnem tlačítko. A tu vlastne, ak nás spadne blok, stisne sa tlačítko, zoberieme blok a tu nám príde odmena. Napríklad tyčka, neviem, kto ju tam dal, tá ale nevadí. No, tyhle. Dobre, takže vlastne tu na... Pozri sa do toho automatu, v ktorom je odmena, máš tam odmenu. To je všetko, robíš prdel. Dobre, čím viac si dáme blokov, tým väčšia pravdepodobnosť, že vyhráme. A čím menej, teda čím viac šípov, tým väčšia pravdepodobnosť, že prehráte. Takže takto. A hneď si aj ukážeme, ako to postaviť. Zabere to trocha dlhšie, ale nevadí. Dobre, takže ako si postaviť takýto výherný automat, tak si dáme si sem dve bloky. Semka 1, 2, 3. Tu nás si natiahneme rudit. Sem si dáme ruditovú fakľu. A sem si dáme tlačítko. Potom si to môžeme ešte jedna predĺžiť a urobíme vlastne... Dáme bloky, na to ešte jedné bloky a semka ešte 3 bloky. Vlastne nejaké také schody. Sem si dáme fakľu, aj semka a aj sem. Potom hore spojíme s ruditom a semka dáme ešte dve bloky. Sem dáme ruditovú fakľu a spojíme to vlastne ruditom, aby mu vlastne zasla aj táto druhá fakľa, aby nám svietila iba táto jedna. Takto vlastne. Dobre, takže som si dal vlastne výherný automat. Semka si dám blok a natiahnem rudit. Semka ku tejto fakli. Tak výborne. Teraz pod tento automat si dáme vlastne našľapnú dosku a potrebujeme ešte sklo.
kde si to vlastne obalíme. Takto. Martin, do pekla, zase si zabudol zase cigaretu, otoč sa za sebou, pozri sa, čo si zrobil. A to nie ja. Dobre, takže dáme si semka takto, vlastne keď tu vystrelí šíp, tak vlastne nespadne to, a keď áno, tak vlastne sa to dotkne a spustí sa a príde odmena. Teraz si vykopujeme takúto dieru. Počúvaj, Maťo, ja som práve na dačo prišiel. Počkej, lebo natáčam, takže... Ja keď niečím strom, tak mne z toho teraz padlo zlaté jablko. Zlaté? Zlaté. No, tak to som nevedel. Som zniečil list a spadlo mi zlaté jabko. Tak som nevedel toto. Ani ja ne. Neviem, či to je len týmto servérom, alebo... Neviem. Teraz mi vypadla napríklad z dupového dreva kakaová bôbka. To bude tým serverom. Alebo tým, že máme obidva game mode. No. Dobre, takže semka sme si po túto dosku dali vlastne rudit a natiahli sme si ho semka na druhú stranu. Teraz si tu môžeme pre predĺženie dať opakovať signálu a natiahneme ho na tieto 3 bloky. Sem a sem dáme... Semka si dáme automat. Potom si sem dáme vlastne, tak urobíme nejakú takú akoby riečku, kde nám vlastne dojde výhra po vode. A takto. No, uvidíme, či nám to vyjde. A skoro áno. Takto a ešte zoberieme si polblok. Príklad takto. Tak, počkajte, vlastne dáme to sem až. Tak, dobre. Ako si to nejako takto zakryjem, pretože často sa mi stáva, že to vystreluje a spadne to na bok. No vlastne stačí, ak tento automat naplníme nejakými blokmi, napríklad takto na rýchlo a tento víťazný dáme napríklad, jabko alebo niečo také, ako nám dal koniec. No už stačí vlastne stisnúť túto tlačítko a malo by nám prísť nejak. Takže tu vlastne nám spravil button. Automat vystrelil výhru. A teda, ako vidíte, tak to vystrelilo úplne zle, takže dáme si to semka, pretože Je to hovno. strieľa to hore dole, no. Strieľa to akurát tak hovno. Vidíš, že už som ti hovoril, aby si minulý týždeň zrobil ten záchod a som už musel, no tak. No takže spadne kocka, teda blok a sem príde výhra napríklad na to jablko. Tak, to bylo od výherného automatu všetko. No takže predstavíme si ďalší vynález, ktorý ja nazývam vlastne vynález, v ktorom sa tvoria vajíčka. Ako vlastne, Maťo, poď tu za mnou s kamerou, zem, poď hore, vlastne flyom, ja si tu vyleziem climbackom. No môžete vidieť, máme tu sliepky, naspawnoval som ich spawnerom na sliepky. Vlastne, keď sliepočka vykáka vajíčko, tak ono to prejde cez tu na toto hnedé čudo, vlastne sivé čudo, čo to je? vám môžem ukázať, nazýva sa to násypník. No. Tak toto vyzerá normálne, Maťo, potom s tou kamerou. Počkaj, ukazujem, koľko to je vajec. No, tak to vyzerá ten násypník vlastne. Ono to vajíčko spadne dovnútra. No a môžete ho vidieť. Vám to môžem ukázať ako vzor. Dobre, tak pozeráme na ňo. Takú menšiu vecičku na ukázanie vzoru. Vlastne takto. Na to do keľu. Takto. Dobre. Teraz, Maťo, môžeš mi pomôcť? Áno, čo treba. Otvor tú čestku dole. No. A ja do toho nasypníku niečo hodím. Objavilo sa to v tej čestke? Áno. Tak, môžete vidieť. Teraz sa tomu objavujú veci, ktoré ja vlastne vyjadzujem z vrchu. A tak to aj vlastne funguje. Teraz by bola sranda, keby som do toho skočil a stiahlo by to do tej čestky aj mňa. No. Možno sa to nejaká nová verzia na to bude zaujímať. Uvidíme, čo bude vo 1.6. No, môžete sa tešiť na verziu 1.6, v ktorej budú už aj koní. Dobre, takže dneska to bolo od nás tak všetko. Na budúce si môžeme ukázať ďalšie nejaké veci. Sorry, fakt za lagy.
Neviem, prečo ich mám také veľké. On to nemyslí vážne! Dobre, takže na budúce aj s kapitánom, tak čaute. Hey boy.